Zdravím, začíname asi najnávykovejšou hrou, ktorá zoberá aj najviac času, a to je Candy Crush Saga. Hra obsahuje obrovský počet levelov, ktoré stále pribúdajú, takže o zabavu je postarané výborne. Princíp hry je veľmi jednoduchý. Váš cieľ je dostať k sebe minimálne 3 rovnaké cukríky, ktoré následne zmiznú a uvoľnia miesto pre ďalšie. Hra obsahuje rôzne levely s rôznymi úlohami a určite zaujíma aj pre krásne spracovanie a efekty pri vyšších kombách cukríkov. Najjednoduchšia hra v tomto zozname, čo ale určite neznamená najľahšia. Princíp každý pozná už z hier detstva. S postavičkou musíte preskákať čo najďalej cez cestu plnú aut a ďalšie prekážky tak, aby vás nezasiahlo žiadne auto, prípadne aby ste neskončili vo vode. Crossy Road má úžasné farebné spracovanie a obsahuje na výber veľké množstvo postav. Každá postava má svoj charakteristický vzhľad a pri niektorých sa dokonca mení aj celý dizajn prostredia. Ak hľadáte hru, ktorá má čo najbližšie k rôznym najnovším konzolovým a počítačovým hrám, Asphalt je pre vás. Grafické spracovanie je fantastické a miestami má hráč pocit, že hraje hru, ktorá beží na PlayStation 3. Počas kariéry si kupujete a upravujete nové autá, ktoré sú potrebné na rôzne druhy pretekov. Hra obsahuje viacej lokácií ako Londýn, Tokio a iné. Určite pri hraní zapnite zvuk, keďže Asphalt ponúka naozaj výborný soundtrack. Prvá a jediná platená hra v tomto rebríčku je Badland. Za cenu 1 euro však dostanete vizuálny zážitok, aký sa na mobilných hrách len tak nevidí. Po vizuálnej stránke je všetko premyslené do posledného detailu, či už je to pozadie, dizajn prekážok alebo aj rôzne vymoženosti, ktoré na ceste môžete získať. Princíp hry je dostať postavičku, respektíve postavičky, keďže sa môžete nakovať počas prechádzania levelu na koniec levelu. Hra ponúka takisto co-op mod, multiplayer a stavbu levelov. Víťazom tohto rebríčka je hra Afterpulse. Grafika je na veľmi vysokej úrovni, ovládanie je príjemne jednoduché a keďže sa jedná o multiplayer, zabava nemá hraníc. Hra ponúka množstvo zbraní a ďalšieho vybavenia pre vašu postavu. Takisto ponúka 2 módy, a to Team Deathmatch a klasika každý proti každému. Ako som spomínal na začiatku, hra vyniká najmä svojim jednoduchým ovládaním, grafikou a neobmedzeným množstvom zábavy a preto je víťazom tohto rebríčku.